Niektoré končiny majú predurčené byť hraničnými. Či už geomorfologicky na okraji hôr a kotlín, geologicky na hranici vulkanitov a usadenín, či národne a národnostne štátoprávne. Takým je aj Dolné Poiplie. Ako hraničná oblasť má však rušnú geologickú i historickú minulosť, ktorá nejedného návštevníka prekvapí. Presvedčili sme sa o tom pri našej turistike z Dolnej Strehovej k Ipliu. V Dolnej Strehovej nás víta evanjelický kostol a kaštiel. Zrekonštruovaný vzhľad jednoposchodového rokokovo-klasicistického kaštieľa nás ihneď upútal. Už v roku 1430 sa Dolná Strehova stala sídlom šľachtickej rodiny Madáčovcov. Koncom 18. storočia postavili na mieste starého vyhoreného kaštieľa nové rodinné sídlo. Vo vlastníctve rodu bol aj v časoch prvej Československej republiky, ale nákladný spôsob života Flóry Madáčovej a jej rodiny ho priviedol v roku 1938 do dražby. V roku 1942 ho odkúpila obec a zriadila v ňom poštu, školu, notársky úrad i služobné byty. Po vojne bol vybrakovaný, ale s vyučovaním v ňom sa pokračovalo. Keď postavili novú školu, kaštiel bol zrekonštruovaný na muzeálne účely. Najprv tu bolo literárne múzeum Imricha Madáča, neskôr okresné literárne múzeum. Po ďalšej rekonštrukcii v rámci slovensko-maďarského projektu je súčasťou Múzea kultúry Maďarov na Slovensku. Ešte mám celý priateľov, ktorý platia. Najlepšie cesty rodina používa prístrojný starodávny počítač. Stále nestal veľký klavír, na ktorom sa teda zahral na malého buldoga, nazývaného Joko, a neskôr choval kapitál. Toto je ten obraz jeho, čo namaloval, vidíš? Nová škola je hneď vedľa na okraji pôvodného anglického parku. Prvý bocian prišiel na Slovensku a dám to je 2 týždňami dojde. To je taký okružný. Park bol prednedávnom v zachovanej časti zrevitalizovaný. Pre školákov bol doplnený interaktívnymi tabuľami, pri ktorých sa deti môžu nielen zabaviť, ale aj poučiť. My tiež. To je jediné. To chcem si pamäť. Dievčatá odpadá, aj sme trochu videli dáte.
V parku bolo vybudované aj pódium na kultúrne podujatia. Vydarená obnova. Ja iba ako starého pána viem. Ale fešák bol, no. A toto je ten jeho Januš Araň, priateľ. Araň, jaj. Araňa je to, Araňa. V Kaštieli sa narodil a celý život pôsobil významný maďarský spisovateľ Imre Madáč. Jeho najznámejšie dielo, veršovaná dráma Tragédia človeka, bolo v preklade Pavla Orsága Hviezdoslava uvádzané aj na slovenských divadelných scénach. Madáčova dráma sa za 150 rokov stala kľúčovým dielom nielen maďarskej, ale aj svetovej literatúry. V nej je biblický Adam a jeho sny o morálnom pokroku a boji o slobodu neustále konfrontovaný s dejinami popierajúcimi ich úspech. Napriek tomu dospieva k záveru, že zmyslom človeka je bojovať za svoje sny a dôverovať tomuto zmyslu. Končí slovami Boha. Riekol som, bojuj človeče a ver. Kataster Dolnej Strehovej dnes pretína plynovod. V rokoch 1938 až 1944 ho preťala štátna hranica a Dolná Strehová sa stala slovenskou pohraničnou obcou. Kráčame na juh k Dedinskej hore. Ale ako tam vyleze, neviem. Tam už asi nevlezu. Ale ako tam bude sedieť na tých... Sú tu tufy a v nich pivnice. No, pivnice. Ťaha stromy, no. Pivnice zatopená. Vulkanické usadeniny slniečko pomaly rozohrieva. Tam je cesta. Zase prekažka. Ježiš. A napustené už? No už určite. Veľkým elektrickým. No plno. 220. V doline pri riečke Ľuboreč je osada Jakubec. Sme mali oveľa rozsluchavnejší. Ešte viacej. Tam je kočík, jak to dělá člověk, protože to nám dalo. Popolená. Není si zrovna korytě. Na okraji masívu Dedinskej hory bol zistený výskyt zriedkavého chráneného nátržníka drobnokvetého. Už kvitne.
Veľmi nenápadný kvietok. No, ale keď vieš, sa mi to podal drobno kvety, tak neviem, či zacítiť. Sa môžeš spraviť. Stúpame na Dedinskú horu. Budovaná je sopečným materiálom. Podľa hory je pomenovaná prírodná rezervácia na jej úbočí. Aj na jej okraji nás víta nátržník drobnokvetí. Nejaký výmol. Pozri tam, jaké je taký zlapené. Ideme to vrchom, hej? Je, tam je to pekné, hore. Na dne plytkého mora sa tu v neogéne usadzovali vrstvy vulkanického materiálu, ktoré sa v strmom svahu nad dolinou Tisovníka ukážkovo odhalili. Je tam tie hryby, vidíš ho? Pieskovcové vrstvy sú vystúžené s lepencami s andezitovými guliakmi. Terén pod útesom je mimoriadne strmý a neistá ostala dokonca aj ala. Keď sa viacejkrát sú nohy, to na kameru. Dobre, zatiaľ žijeme. Aj to je dobre. Aj prieskumníci sa nakoniec pridali k nám, múdrejším. No ako si vyšiel hore? Rovno hore. Rovno. Šmíka sa ti? No, nič moc, ale tým paličom. No, šťastný úsmev. Čarovné je to aj zhora. Juj, Mati, pozri, tam to taký šedý kmeň, tuto rovno pred nami. Áno. To čo vyzerá, ako nejaký choráb a na ňom volačok, tak sa drží ruky hore. To príba ako pozor. Naše fantastky. A druhý je taký ležiaci ohnutý. pozor. Pieskovec je formovaný dažďovou a veternou eróziou a vytvára zaujímavé tvary. V lokalite sa vyskytujú vzácne druhy rastlín a stavovcov a bola zaradená aj do sústavy Natura 2000. Oblasť európskeho významu zahŕňa aj susedný Končitý vrch. Vyšplhali sme aj naň.
Končitý vrch je končitý, kamenistý. Bola tu stredoveká tvrdza. Na vrchu skalnatý val odhaľuje polohu pôvodnej kamennej hradby. Sú tu jamy po budovách, stopy po dolnom vale. Hej. A vykopaná je dolná časť vežovitej stavby. To je celkom pekne vidieť. To je určite vysoké cesta, ale ďaleko za kopcom a Hrady nad Ipľom neboli významné, dejiny o nich mlčia a zmienka o nich bez udania polohy je len v majetkových súpisoch. Keď už hrad zanikol. Hrad stál nad starou obchodnou cestou. Zbehneme rovno k Ipľu. Ipeľ vytvoril rozľahlé potočné lúky. V roku 1955 tu v rámci uhoľného prieskumu navrtali výdatný minerálny prameň. Hej, mierne. Ty si poriadne vydrhnívky od tej kravy. Áno, vytože príjemný všetko aj ja som ochotnala aj budú. Ja som nepila, tam dovolil, ale... Pôvodne dosahoval teplotu vraj až 35 stupňov. Nie len v Dolnej Strehovej je termálna voda. Takto ideme správne po tomto poli. Áno. A tamto sa volá čo Lidovce. Či je to tak? Popod prieloh osídlený lazníkmi spod Poľania si lúkami skracujeme cestu k osade Rároš s dopravne významnou úžinou. Manžel vravel, že tam to bývali ako byty. Tam býval práve tá rodina, čo tam chodili na návštevu. Je tu aj hranica okresov. Prameň Imre Nadáča. Pozri, tady je Nadáča. Pozri, tam je ešte nejaký prameň, Ľubko. Trošku neskôr, nejakú minútku. Skontrolujeme spoje. No ale nesmieme sa toho držať. Budova kasárne bola postavená po vzniku Československa na mieste cezhraničnej cesty cez Ipeľ. Kým historická budova chátra, most zažíva renesanciu. Na historickej ceste z Ďarmot do Lučenca bol most cez Ipeľ pri Rároši od pradávna. Spomínal sa už v roku 1335. V časoch osmanského Sančaku tu bol kamenný turecký most.
Prežil až do prelomu 20. storočia, kedy ho nahradil oceľový 62 metrov dlhý most. Po viedenskej arbitráži sa štátna hranica posunula o pár kilometrov na sever a kasárne obsadila maďarská posádka. Most v decembri 1944 vyhodili do vzduchu ustupujúci Nemci. Sovietský provizórny most vydržal do roku 1950 a spojenie cez Ipeľ na dlhú dobu zaniklo. Nový most bol postavený v štýle starého tureckého mosta až po vstupe oboch štátov do Európskej únie do roku 2011. Ivinu to lepšie postavila. Sorry, nie cez vodu, ja idem hoj. Nie, tam boli schodíky. Ipeľ bývala nebezpečná záplavová rieka a ju však už poznamenáva nedostatok vlahy posledných rokov. Na ľady tu môžeme zabudnúť. To je vnútrajšou buš, aby to bolo obalenie a volka si je taký Od roku 1896 spájala Ďarmoty s Lučencom aj železnica. Zrejme aj kvôli nej bol pripojený k Maďarsku tiež Lučenec a Slovensko stratilo železničné spojenie aj s Poltárom. V socialistickom období bola vybudovaná prípojka z tejto trate k Bani Dolina a neskôr do Veľkého Krtíša a cez maďarské územie chodili tzv. Peážne vlaky. Hraničné končiny sú proste zaujímavé aj inak, nielen krajinársky, prírodne a kultúrne. Pre národne nezaťažených turistov to môže byť pridaná hodnota. Ale sa Majka chválila, ako jej po Rožňave, po Trohňov pôvodze vyskočil oximeter na 96 trvá okysličovanie, no. Predýchala si. Veď hovorím, že... Ale na druhý deň už 91 alebo 78.